Začiatok mesiaca apríl sa bude niesť v znamení osvety zdravia pre obyvateľov. Galánske osvetové stredisko v spolupráci s regionálnym úradom verejného zdravotníctva pri príležitosti Dňa zdravia zrealizuje bezplatné vyšetrenia. Galánske osvetové stredisko už tradične poriada v rámci zdravotnej osvety vyšetrovanie hladiny cukru v krvi, vyšetruje sa aj hladina cholesterolu a po prípade zvýšený krvný tlak. Podujatie Zdravý život podľa slov Margity Knapovej už dlhé roky realizujú v spolupráci s regionálnym úradom verejného zdravotníctva a vyšetrenia sú bezplatné. Každým rokom sa na toto podujatie príde dať vyšetriť naozaj veľa ľudí a týmto ich aj všetkých pozývame. Akcia sa uskutoční 9. apríla od 8:30 v Galánskom osvetovom stredisku, a teda v budove Domu Matice Slovenskej. Vždy sa nám podarí zabezpečiť aspoň 2-3 panie, ktoré realizujú tieto vyšetrovania, takže nie je potrebné čakať nejakú dlhú dobu. Ale celé podujatie sa uskutoční iba do obeda, pretože máme také skúsenosti, že po obede, keď už ľudia niečo skonzumujú, tak tá hladina cukru samozrejme je trošku skreslená. Riaditeľka Galánskeho osvetového strediska ďalej tvrdí, že Zdravý život organizujú dvakrát do roka, na jar a na jeseň, v rámci spomínaného Dňa zdravia. Je to v podstate zdravotná osveta, aby ľudia, ktorí možno nevedia o tom, že majú trošku zvýšený ten cukor alebo hladinu cholesterolu, alebo vôbec nevedia, že majú zvýšený krvný tlak, aby ich na to upozornili a poprípade zašli za svojim obvodným lekárom, aby to potom ďalej riešili. Veronika Hrobáreková, Televízia Kreja.